Ak by ste chceli zlepšiť vašu črevnú mikroflóru, máte ju oslabenú antibiotikami, ste histaminik, alergík, trápi vás astma, denná nádcha, oslabená imunita a dokonca aj máte problémy s trávením, tak mám pre vás super tip. Je to táto kúra od Organic Oasis Lab, konkrétne Microbiome Therapy. Vo flaštičke je vlastne 60 kapsul, sú vegánske a jedna denná dávka obsahuje 14 probiotických kmeňov a až 40 miliard kultúr. Ja vám ich aj ukážem, sú to trošku väčšie kapsulky, ale nemusíte sa bať, ak by ste mali taký problém ako ja s prehltaním takýchto väčších kapsuliek. Viete si ich rozpoliť a viete si ten prášok vlastne dať do nejakého vášho smutíčka, hociakého receptu. Sú teda takéto väčšie trošku. No a tá zelená kapsula obsahuje patentovaný prášok z 36 typov fermentovaného ovocia a zeleniny. Sú vyrobené na Slovensku, myslím si, že naozaj veľmi kvalitné. Ak by ste si chceli o nich dočítať niečo viac, tak si určite pozrite ich web. A dokonca táto kúra sa stala víťazom v prestížnom The Beauty Shortlist Awards. Dávate si teda 2 kapsule denne, vyrobené na Slovensku. Nemám čo viac dodať, vyskúšajte, uvidíte sami.